Ahoj, som Miloš Moravčík, som nový pravicový politik a kandidujem ako číslo 18 za KDH. Ak sa im podarí dostať do Národnej rady, tak chcem vybaviť polročnú prax pre všetkých vysokoškolákov. Kvôli tomu organizujem petíciu. Dnes idem za ministrom školstva, aby som ukázal prvú koľku petičných hárkov a spýtal sa ho na to, čo by chcel robiť s praxou pre vysokoškolákov. Ideme za ním. Ja som Miloš Moravčík a organizujem petíciu za prax pre vysokoškolákov. Rád by som ju ukázal pánovi ministrovi a spýtal sa ho, že čo by chcel robiť s praxou pre vysokoškolákov, ak to ostane aj po voľbách. Či by to bolo možné. Tak mi stretnúť. Musíš tam zavolať. No, zdá sa, že to nebude také jednoduché. Budeme musieť toho ministra nájsť. Tak dnes sa mi nepodarilo odchytiť pána ministra školstva Jurzicu a doručiť mu prvú várku petícií za prax vysokoškolákov, ale nevadí, ja sa nezdám. Budem vybavovať prax a naďalej, dúfam, že sa mi to podarí. Som Miloš Moravčík, som nový pravicový politik a kandidujem ako číslo 18 na kandidátky KDH.